chceme predstaviť náš návrh na odvolanie ministra školstva Petra Plavčana z jeho funkcie. Musím začať samozrejme tým, že nebýva zvykom, aby minister odchádzal z funkcie ešte skôr, než stihne vôbec ohajať svoju stoličku. Rovnako však nebýva zvykom, aby sa novým členom vlády stal úplne zdiskreditovaný človek, ktorý preukázateľne verejnú službu poňal ako nástroj nezákonného obohacovania seba aj svojej rodiny. A preto si myslíme, že Peter Plavčan nemôže byť ministrom školstva a keď už sa na pár dní na tú stoličku dostal, musí ju urýchlene vyprázdniť. Pri pánovi Plavčanovi sa zatiaľ mediálna pozornosť sústredila na to, že v študentskom požičkovom fonde a v požičkovom fonde pre začínajúcich pedagógov poberal nezákonné odmeny spolu vo výške takmer 40 000 eur. SNS ospravedlňoval svojho ministra tým, že nezákonné odmeny vrátil. To bolo všetko, o čom sa zatiaľ reálne hovorilo. Je však toho oveľa viac. V prvom rade treba zdôrazniť, že Peter Plavčan odmeny vrátil až vtedy, keď sa to všetko odhalilo a keď to bolo podmienkou jeho zotrvania na ministerstve v úradníckej funkcii. Nevrátili dobrovoľne, vrátili vynútene. Podľa tejto logiky sa každý zlodej môže stať ministrom, ak mu včas vráti, predtým než nastúpi do funkcie. A rovnako sa nehovorí o tom, že Peter Plavčan nebol nejakým nevedomým účastníkom tejto praxe nezákonných odmien, alebo priamo jej autorom, alebo jedným z hlavných autorov. Podľa svedectva bývalého riaditeľa fondu, ktorý sa na tom systéme tiež podielal, práve v čase, keď bol Peter Plavčan predsedom jednej z rád fondov, tak táto rada začala s praxou nezákonného vyplácania odmien. To znamená, že nie je to niečo, do čoho sa on nechtiac zachytil, ale niečo, čo bol priamo buď autorom, alebo aspoň spoluautorom. Tieto nezákonné odmeny sú však len jedno z troch veľkých previnení Petra Plavčana v týchto fondoch. To druhé sa týka toho, že Peter Plavčan bol v konkrétnom fonde, a to je ten študentský požičkový fond, ten hlavný, ten väčší, bol predsedom buď rady, alebo dozornej rady nepretržite od roku 1997 do roku 2010. Celý ten čas bol v podstate jedným z dvoch hlavných ľudí v týchto fondoch. A to bolo v čase, keď jedne tieto rady mali zákonné oprávnenie kontrolovať hospodárenie týchto fondov. To znamená, že nikto iný, ani Najvyšší kontrolný úrad, ani ministerstvo školstva, ani ministerstvo financií nemohli v tom čase tieto fondy kontrolovať. Mohli robiť len tieto rady, ktorých bol on celý čas predsedom jednej alebo druhej. Napriek tomu tieto fondy počas tohto obdobia absolútne nerešpektovali zákon o verejnom obstarávaní, nerešpektovali povinné zverejňovanie zmluv, dochádzalo tak k brutálnemu predražovaniu služieb, ktoré sa neskôr museli rušiť už po jeho odchode. To znamená, že Peter Plavčan bol spolu zodpovedný ako šéf kontrolných a riadiacich orgánov tohto fondu, študentského požičkového fondu za praktiky, ktoré tam vládli. A opäť bol tam celý čas, bol tam 13 rokov, nebol tam náhodne a krátkodobo. Najväčším a osobným previnením Petra Plavčana však je pôžička študentského požičkového fondu voči nebankovej finančnej skupine Slavia Kapitál, pretože táto pôžička bola jednak v jasnom rozpore so zákonom, ktorý ukladá, že fond môže voľné prostriedky viesť len na bankovom účte. To znamená, že nedovoluje z pochopiteľných dôvodov, aby fond požičiaval peniaze nebankovým subjektom. Išlo o 5,5 milióna eur, to znamená, išlo o obrovskú sumu v hotovosti, išlo v podstate o skoro všetky voľné finančné rezervy fondu, ktoré sa takto poskytli. Ale opäť sa hovorí ešte menej o dvoch ďalších skutočnostiach. Prvý je, že študentský požičkový fond tieto peniaze poskytol Slavii Kapitál za úrok, ktorý bol výrazne pod úrokom, za ktorý by si Slavia za tých istých podmienok mohla požičať na trhu, ak by jej vôbec niekto požičal. A podľa mojich analýz Slavia Kapitál zarobila aspoň 500 000 eur na úrokoch, teda na tom, o koľko menej zaplatila fondu na úrokoch, ako by musela, keby si požičiavala komerčne. To znamená, že študentský požičkový fond daroval v podstate Slavii Kapitál minimálne 500 000 eur. A urobil to v čase, keď Peter Plavčan bol predsedom rady fondu a keď jeho manželka Viera Plavčanová bola členkou predstavenstva Slavie Kapitál. To je ukážkový príklad, to je dokonca nezákonného klientelizmu a rodinkárstva, ktorý je absolútne nepriateľný. Byť ministrom nie je ľudské právo, je to služba, ktorú nemôže vykonávať takto zdiskreditovaný človek, ktorý verejnú službu poňal ako nástroj nezákonného obohacovania seba a svojej rodiny. Preto sme sa s pani poslankyňou Remišovou dohodli, že ešte dnes spoločne napíšeme list predsedovi vlády Robertovi Ficovi a najmä predsedovi SNS Andrejovi Dankovi, aby odvolali Petra Plavčana ešte pred najbližšou schôdzou parlamentu z tejto funkcie.